Tak na tejto motorke bolo asi pred 2 rokmi inštalovaná PPF fólia, lebo používa sa tá motorka väčšinou v teréne a samozrejme zažila veľa pádov. Nemá ochranný rám a tu nám môžete vidieť, že aké sú tu hlboké škrabance od pádov. Tu je dokonca aj zlomený plast, čakajte, nechcete vidieť. Tu je aj polamaný plast. No proste tá motorka už niečo zažila. A pozrieme sa na to, že ako vlastne tá fólia pomohla tomu, aby sa zabránilo s trvalým následkom. Idem ju skúsiť dať dole. No a pozrieme sa na to, či to pomohlo, či to bude postačujúce. Toto samozrejme tá žltá fólia, to je dodatočná vec, ale tu na tieto hlboké škrabance, tu keď, neviem, či ten telefón to dosť zasníma, ale je tu toho dosť, takže pomaly to stiahnem a vidíte, že tieto škrabance tu, čo boli, tak už tam nie sú, na samotnej motorke nie sú. Pomaly to stiahnem dole, len mám jednu ruku voľnú, takže pozrite sa, tu sú dosť silné škrabance, aj cítiť to hlboko, za také drážky. A teraz idem to stiahovať. Toto, som skoro spadol. Toto sú tie T7, to je nálepka, ktorú som tam robil dodatočne, takže ona ide aj s tou fóliou. A pôvodná fólia je tá čierna. Čakajte, telefón mi skoro spadol. No. A teraz môžete vidieť, že na tomto, to je odlepidlo, To lepidlo za chvíľu vyčistím a idem ďalej, lebo už keď to dávam dole, už to dám celé dole. Tu si všimnite, že aj tu na tieto škrabance oni sú na fólii všetko. Idem dole. No a tu si všimnite, že lak je úplne čistý. Idem ešte dole. Asi stačí. No a ešte očistím to lepidlo a uvidíte, že je to čisté. Zastavím na chvíľu. Tá fólia to pomohla. A boli to dosť silné pády. Toto je ešte od tej nálepky, ktorú ešte musím lepšie vyčistiť. Ale keď to dám celé dole, tak to bude čisté. Len treba trošku to lepšie, lebo tá fólia tam bola 2 roky. Vidíte, že vidno len také od tej nálepky pôvodnej, ale škrabance tam nie sú. Ešte lepšie to vyčistím, lebo to lepidlo tam stále drží ešte trošku. Ale už teraz to bude čisté. Vidíte? Žiadne škrabance. To bolo od tej žltej nálepky. Tu má ešte otlačené. Takže pomohlo to.